Ďakujem, Zdeni, ďakujem aj za to, že ste ma pozvali do tohto projektu. Ja sa venujem zo všetkého najviac teórii architektúry, ale tu som si zobrala takú úlohu venovať sa jednej historickej osobnosti, ktorá zhodou okolností dala meno tomu nášmu projektu a ona dala meno rôznym súčastiam, ktoré sú dnes známe v dejinách programovania a v dejinách počítačových vied. Ale ja sa budem venovať takému zhrnutiu toho, akým spôsobom sa ona vôbec dostala k tomu, že je dávaná do súvislosti s počítačovými vedami. Ale potom ma zaujíma otázka, ktorú si dala na záver svojho života a ktorej by som sa chcela venovať v tom ďalšom výskume najviac a o ktorej toho bolo povedaného najmenej. A to je to, čo ona považovala za poetickú vedu alebo poetickú filozofiu. Čiže otázka je, čo by to bola tá poetická veda alebo filozofia. A ja by som zo začiatku zosumarizovala teda tú jej pozíciu, od čoho ona sa odvíja a ako sa vôbec do tej debaty dostala. Osoba známa ako Ada Lovelace, alebo ako ju nazývajú krásne britskou angličtinou Ada Lovelace. Ale otázka je teda, čo všetko by mohli znamenať jej signatúry. Na jednej strane tie alternatívne skratky, ktorými ona sa podpisovala, AAL alebo ALL, to sú, tými skratkami signovala poznámky k prekladu tejto známej turínskej prednášky od matematika, iniciátora mechanizácie a automatizácie, vynálezcu a kritika britskej viktoriánskej vedy a spoločnosti Charlesa Babbage'a. Na pozvanie talianskej vlády roku 1843 prednášal v Turíne a on prednášal veľmi málo kedy o svojom vynáleze vtedy navrhnutého, ale ešte neskonštruovaného analytického stroja, ktorý navrhol po prototypoch súčastí tohto svojho diferenčného stroja. V Británii viktoriánskej éry boli slovom calculators označovaní ľudia počítajúci a ručne zostavujúci rôzne druhy tabuliek, napríklad logaritmické tabulky, alebo navigačné tabulky pre moreplavcov, astronomické, štatistické a tak ďalej, ktoré uľahčovali rýchly prístup k potrebným výpočtom, ale obsahovali aj veľké množstvo chýb. Babbage usiloval o to, aby namiesto ľudských počítačov, teda calculators, počítala tieto tabulky para, ako on sám povedal, či parný stroj, ktorý by nerobil také množstvo chýb ako ľudia kalkulátory. Časti diferenčného a analytického stroja, ktoré by sme dnes mohli považovať aj za mechanické systémy automatizovaného spracovania informácií, napokon výsledky počítali a tlačili poháňané mechanicky kľukou. Stroj poháňaný parou, teda za Babbageovho života trval ako projekt, tak bol uvažovaný, zobrazovaný aj predstavovaný odbornej jej širšej verejnosti. Toľko, pokiaľ ide o prekladateľské signatúry AAL alebo ALL. Označujú nielen činnosť prekladania, ale aj komplexnú tvorivú osobnosť Augustu Adu Lady Lovelace, dcéru sociálnej reformátorky Annabely Milbank, Lady Noel Byron, ktorá po rozluke s manželom, básnikom Georgeom Gordonom Lordom Byronom, dala ich jediné dieťa vzdelávať v mnohých oblastiach. Od náboženstva cez jazyky, hru na hudobné nástroje. V dospelosti Ada hrala na harfu, gitaru a klavír. Cez kreslenie, štúdium histórie, geografie a matematiky až po šport, tesnopis a vyšívanie, ktoré sa od raného veku striedali s hrou a pracou v záhrade. Autorkou tohto oficiálneho portrétu Ady Lovelace, ktorý Ada neznášala, hovorila, že jej cez to široké čelo mohli rovno napísať matematička, bola táto maliarka, obľúbená dobová portrétistka Margareta Sarah Carpenter. Adina výuka prebiehala od 4 rokov, najskôr v 15-minútových lekciách, ktoré neboli pre ňu náročné. Ťažšie pre ňu boli nariadenia ležať bez pohybu na pevnej podložke, v čom sa Ada mala zlepšovať, aby sa naučila seba ovládaniu. Pri jej imaginácii to znamenalo mimo iné, že sa v 10 rokoch venovala návrhu na konštruovanie vlastných krídiel. Z drôtu, papiera, hodvábu, peria, napárny pohon,
a vybavené kompasom. A vymyslela novú vednú disciplínu, ktorú nazývala flyology, preložiteľnú napríklad ako letilógia, teda náuka o lietaní s krídlami na spôsob tých vtáčich, ktoré sú ale poháňané párnym strojom. Otázka je, či Ada v tom čase poznala Leonardove kresby, no s istotou nepoznala tieto dobové konštrukcie experimentálnych gliderov alebo vetroňov podľa návrhu Georgea Cayleyho. Ten s 10-ročným chlapcom letel až v 1849, kedy mala Ada už 34 rokov. Ale od nich sa dostala k jazdectvu na koňoch a konštrukciu krídel prehodnotila. Do denníka si napísala: rozhodla som sa vyrobiť si omnoho menšie krídla, ani zďaleka také veľké, aby sa s nimi dalo skutočne lietať, ale dosť veľké na to, aby komukoľvek perfektne vysvetlili môj projekt lietania a budú slúžiť ako model mojich budúcich skutočných krídiel. To je pozoruhodný posun alebo oscilácia medzi myslením, utváraním nejakých objektov vo svete a utváraním modelov tohto myslenia a týchto objektov. Aj neskôr tento pohyb tam a naspäť medzi predstavou, skutočnosťou a modelovaním predstavy skutočnosti rozvíjala pri štúdiu euklidovskej geometrie, kedy si dala ako žena tajne vyrobiť študijné drevené modely geometrických telies. A toto nie sú jej modely, ale sú to dobovo populárne modely, ktoré sa využívali pri štúdiu geometrie. Ada sa mohla súkromne vzdelávať nielen vďaka príslušnosti k britskej a prostredníctvom Lorda Byrona aj k škótskej šlachte, ale predovšetkým vďaka vzdelanosti a reformátorskému presvedčeniu svojej nábožensky založenej matky, ktorá zakladala bezplatné školy pre roľnícke a robotnícke deti. V londýnskej štvrti Ealing založila prvú kooperatívnu školu, kde boli zakázané telesné tresty a vzdelávanie učiteľov aj detí navzájom sa striedalo s prácou v záhrade aj na trvalo pridelených častiach poľa, z ktorého každý žiak podporoval svoju rodinu v duchu reformovaného školstva a ideálov welšského výrobcu manufaktúrnych textílií, utopického socialistu, zakladateľa kooperatívneho hospodárenia aj odborového hnutia Roberta Owena. Lord Byron v začiatkoch svojho takmer rok trvajúceho manželstva nazýval svoju vzdelanú ženu Anabelu obdivne kňažná paralelogramov. Tým satirickej epickej básni Don Juan už o rok neskôr ironizoval postavu vtipnej, vzdelanej a vynaliezavej matky Dony Inés, ktorej, citujem, obľúbenou vedou bola matematická, koniec citátu, a ktorej myslenie sa odohrávalo v teorémach, teda vetách či výrokoch považovaných za dokázané, platné v danej axiomatickej sústave. Schopnosť vyvodzovať a budovať systém z axiom či zo základných tvrdení si na ich dcére Ade cenili domáci a neskôr aj korešpondenční súkromní učitelia matematiky a geometrie, vrátane profesora de Morgana z University College of London, ale aj matematičky a astronómky Mary Somerville, ktorá je aj autorkou tohto svojho autoportretu. A podobne ako pri tých predchádzajúcich tam vidíme zaujímavý rozdiel medzi tým, čo sa považovalo za oficiálny dvorský portrét a ako sa videli ženy, ktoré si mohli vďaka svojmu postaveniu alebo priazni osudu dovoliť študovať, pracovať a byť tvorivé. Asi aj v diskusiách s ňou si cenila Ada Lovelace premyslenie základov geometrie a matematiky a ich presahy. Tu by sa dala prvýkrát položiť otázka, aký je vlastne, prípadne nie je, vzťah medzi vedeckou a umeleckou obrazotvornosťou a tvorbou. Tomu sa možno dostanem. Po predstavení na dvore kráľovnej a uvedení do spoločnosti 17-ročná Ada s matkou navštevovala sobotný salón manželov Baby Jonesov, kde sa zoznámila s analytickým strojom, ktorý mal v nastupujúcej priemyselnej, ale z dnešného pohľadu vlastne informačnej spoločnosti spracovať komplexné informácie pre námorníctvo, banky alebo zdravotníctvo. Babbage pritom nepublikoval, ako by sa dalo čakať, knihy vysvetľujúce kompozíciu a účel svojich prototypov,
ale keď mu britská vláda zastavila ďalší grant na ich vývoj a konštruovanie, písal a publikoval sociálno-spoločensky kritické knihy, ako bola napríklad táto Reflections on the Decline of Science in England and on Some of its Causes z 1830, alebo The Economy of Machinery and Manufactures z 1832, a táto druhá ovplyvnila aj raného Marxa. Aj k anglickému vydaniu svojej turínskej prednášky chcel Babbage pripojiť ostrú kritiku britskej vlády, čo mu Ada s kontaktami na kráľovskom dvore zabránila, dúfajúc, že sprostredkuje kráľovských donorov jeho ďalšieho výskumu. To sa jej nepodarilo, ale aj tak býva považovaná za patronku Babbageových strojov. Napokon venovala im nemalé množstvo vlastnej matematickej imaginácie. Ujala sa spomínaného anglického prekladu turínskej prednášky zapísanej a publikovanej francúzskym vojenským inžinierom Luigim Manabreom, neskôr premiérom talianskej vlády, a na Babbageov popud ju doplnila vlastnými vysvetľujúcimi poznámkami takmer trojnásobného rozsahu, ako je poznámkovaný text. Zo 7 poznámok v súčasnosti najcitovanejšia je táto, označená v abecednom poradí G, kde Ada okrem iného rozpísala do tabuľky postup, a niektoré jeho časti nazývala diagram, toho, ako by Babbageov analytický stroj mohol počítať Bernoulliho čísla. Bernoulliho schéma sa používa na výpočet pravdepodobnosti pri opakovanom pokuse, napríklad pri hode kockov, a Adu Bernoulliho čísla zaujímali aj preto, že keďže jej matka a jej manžel mali veľké sociálne projekty, tak sa pokúšala zveladiť prostriedky, ktoré by mohli venovať na tieto projekty hazardnými hrami, predovšetkým vsádzala na kone, čím sa jej podarilo tie prostriedky veľmi významne znížiť. Postupom výpočtu Bernoulliho čísel Ada demonstrovala, že analytický stroj by mohol byť riadený postupom výpočtu týchto čísel, prípadne postupom iných výpočtov. Táto jej tabuľka so vstupnými hodnotami v stĺpcoch, s operáciami, s premennými a medzivýsledkami výpočtu je rozpísaná pre každý krok výpočtovej operácie. Je to vlastne algoritmus krokov, považovaný za prvý publikovaný počítačový program, napríklad aj v publikáciách ako Origins of Cyberspace, The Library of a History of Computing, alebo napríklad aj v knihe From Gutenberg to Internet. Ale na Oxfordskom Ada Lovelace sympóziu k 200. výročiu Adinho narodenia historik výpočtovej techniky Doron Swade z University of London výstižne ukázal, že jej postup počítania nebol striktne vzaté počítačový program. Ak vychádzame z predpokladu, že počítačový program je povedzme séria inštrukcií, ktoré riadia činnosť počítača, potom v Adinej poznámke G je postup výpočtu, ktorý neriadi činnosť stroja. Jednak nebol ten stroj v jej dobe skonštruovaný a teda sa jej výpočet nedal odladiť ako program vydierovaný do karty, tak ako software, ale jednak by program okrem sekvencií výpočtu nevyhnutne obsahoval aj cykly alebo vetvenia, ktoré sú v tabuľke len naznačené. Napokon Babbage ani Lovelace nepoužívali slová ako algoritmus alebo program. Ada používala slovo, ktoré ma fascinuje, a ktoré je z hľadiska umeleckého výskumu ešte zaujímavejšie ako algoritmus alebo program, a to je slovo trace, teda stopa. Jej kresby, jej poznámky, jej výpočty boli traces. Pretože trace by nemusela byť len matematicky či geometricky formalizovaná stopa, ale mohla by to byť aj obrazová či zvuková gestická stopa, a v tomto zmysle by mohla byť zaujímavá pre súčasný umelecký výskum, k tomu sa možno dostaneme v debate. Po prvý raz jej dobový autorský prínos dešifrovala dedikácia, ktorú Adin manžel, teda nie ona sama, ale jej manžel, Lord Lovelace, písal rukou do tlačeného vydania Babbageovej prednášky istému váženému pánovi Weldovi s pozdravom od Lady Lovelace a pod poznámky prekladateľa vpísal Lady Lovelace. Všeobecne sa predpokladalo, že autorom tých poznámok je Babbage, alebo sa pripisovali debate medzi Babbageom a Manabreom, ale rozhodne sa nepredpokladalo všeobecne, že by autorkou tých poznámok bola ona. Tým sa podarilo rozšíriť to, čo poznal úzky okruh dvorskej spoločnosti, a to, že tou prekladateľkou bola
vlastne matematicky, jazykovo a hudobne vzdelaná dcéra básnika Lorda Byrona a aktívnej odporkyne detskej práce, podporovateľky hnutia za zrušenie otroctva a činnosti britských trade unions Lady Noel Byron. Ostatne aj básnik Lord Byron, ktorý na Cambridge študoval politické právo, teda okrem toho, že to bol básnik britského romantizmu, tak bol aj veľmi dobre vzdelaný, pokiaľ išlo o zastupovanie robotníkov a roľníkov, ktorí žili na jeho územiach. Zastupoval v snemovni lordov a záujmy ľudistov ničiacich žakárové automatizované tkáčske stavy. A o tom je veľa známe, ale málo kedy sa hovorí, že tieto tkáčske rodiny ničili tie automatizované stroje okrem toho, že bránili svoje práva, tak najmä bránili práva svojich detí, pretože deti pracovali na tom, aby čítali vzorkovníky a prenášali tie vzorky do tých ešte neautomatizovaných tkačských stavov. Práve deti pracovali ako kresliči a čítači textilných vzoriek. Ada tieto tkačské stavy, aj tie neautomatické a potom aj tie automatické, veľmi dobre poznala z ciest s matkou do severoanglických manufaktúr na výrobu stúch a textilnej metráže so žakarovými vzormi. Tu je ináč ako jedna z možných analógií medzi tým, ako sa dá urobiť transpozícia medzi rozkreslením vzorky do jednotlivých bodov a ako sa dajú čítať pixely. Tieto automatizované stroje riadené diernymi štítkami sú dodnes v niektorých krajinách používané. Ale najdôležitejšie na jej práci nebola len táto schopnosť pochopiť diferenčný a analytický stroj, ale bola to schopnosť pochopiť, ako by mohli v budúcnosti operovať. Kým Charles Babbage považoval Adin poznámkovaný preklad svojej prednášky za vysvetlenie kompletného súhrnu matematických aspektov stroja, čo podľa neho dokazovalo, citujem, že všetky postupy a operácie analýzy môžu byť vykonávané strojovo, koniec citátu, tak chcel demonštrovať, že programovateľným strojom je možný výpočet rovníc aj automatická tvorba tabuliek. To bol jeho horizont, to bolo to, čo ho na tom najviac zaujímalo. Ale Ada v poznámkach šla ďalej. Zásadným spôsobom rozlišovala, anticipovala a predikovala niektoré ďalšie systémové javy a ich možné konzekvencie. V tomto zmysle bola vizionárka a to je aj dôvod, pre ktorý sme podľa nej pomenovali našu možnú virtuálnu futurologičku. Na rozdiel od Babbagea Ada sformulovala kľúčové rozlíšenie prvého diferenčného a druhého analytického stroja. Prvý spracovával čísla, bol to v zásade číslicový procesor. Ada napísala, diferenčný stroj je stelesnenie jednej konkrétnej a veľmi limitovanej množiny operácií, ktoré možno vyjadriť tými 6 plusmi alebo 6x plus. 6 repetícií jednej operácie plus je vlastne výsledkom, súčtom aj objektom tohto stroja. Zatiaľ čo druhý analytický stroj narábal so symbolmi, ktoré mohli označovať rozmanité obsahy skutočného aj fikčného sveta. Ada to formulovala v súčasnosti veľmi známym prirovnaním z poznámky A. Citujem, môžeme veľmi príznačne povedať, analytický stroj tká algebraické patterns, teda vzorky alebo vzorce, práve tak, ako žakárové tkačské stavy tkajú kvety a listy, teda florálne vzorky. Koniec citátu. V tomto zmysle podľa nej analytický stroj je stelesnenie všeobecnej vedy o operáciách, konštruovaný so zvláštnou referenciou k abstraktnému číslu ako subjektu týchto operácií. Je to teda univerzálny stroj, schopný špeciálnych operácií vďaka pokynom zaznamenaným v dierovaných kartách. Ada teda sformulovala základný rozdiel dvoch strojov, aj princíp analytického stroja. Týmto základným princípom analytického stroja je, že operácie, to, čo vykonáva, definované v sérii dierovaných kariet,
sú diferencovateľné od dát a výsledkov. Formulovala, že stroj môže pracovať aj s inými informáciami alebo dátami, ako sú čísla označujúce kvantitu, ak sledujú matematické pravidlá a zákony. Čísla môžu označovať aj kvalitu niečoho. V poznámke A to formulovala takto. Citujem. Operačný mechanizmus možno uviesť do chodu dokonca aj nezávisle na objekte, s ktorým by operoval. Hoci vtedy pochopiteľne nedáva výsledok. Ešte raz, písala Ada. Môže operovať aj s inými vecami, ako je číslo. Predpokladajme napríklad, že fundamentálne vzájomné vzťahy výšky tónov vo vede či umení, hudobnej harmónie a v hudobnej kompozícii by boli prístupné takémuto vyjadreniu a adaptáciám, potom by stroj mohol komponovať prepracované a vedecké diela akéhokoľvek stupňa komplexnosti, rozsahu či trvania. Tento je zvláštny spôsob, ako používala slovo veda, na jednej strane pre prírodné vedy a na druhej strane pre umenie, stojí za pozornosť, pretože tam videla medzi nimi súvislosť, pretože kompozícia mohla byť tak súčasťou vedeckého diela, ako aj umeleckého diela. A to, že táto usporiadanosť, toto myslenie usporiadanosti jej dovolilo prepájať vedu a umenie, je niečo, čo v súčasnosti poznáme z textov Gillesa Deleuza, ktorý hovorí, že tak filozofické ako umelecké aj vedecké diela sa zaoberajú druhom usporiadanosti alebo kompozícií, iba každá iným spôsobom. Toto teda už nie je len stopa generovania čísel odkazujúcich na konkrétnu matematickú kvantitu či kvalitu, ale je to úvaha o univerzálne programovateľnom výpočtovom stroji, je to dimenzia tvorivého a zovšeobecňujúceho systémového uvažovania, z ktorého vznikla a vzniká aj súčasná hudobná, audiovizuálna či architektonická kompozícia a všeobecnejšie dielo digitálneho umenia a humanitných vied. Adina najdôležitejšia poznámka teda nie je G s výpočtom Bernoulliho čísel, ako sa často uvádza, je to skôr táto citovaná poznámka A. Vďaka nej je zrejme, čo je Adin prínos a historik Doron Swade formuloval do 3 bodov. Po A. Je to to, čo nazval leap from calculation to computation, teda skok od počítania k narábaniu s entitami tohto sveta označených symbolmi. Teda skok od počítania k programovateľnosti. To bola jej idea, to bolo to, čo ona priniesla k interpretácii tých v tom čase ešte neskonštruovaných strojov. Po druhé, to bolo spomínané rozlíšenie diferenčného kalkulátora a analytického počítača. A po tretie, to bolo to, čo nazýva Doron Swade a new kind of discourse. Teda bol to úplne nový spôsob uvažovania, ktorý sa od ťažiska techniky presunul k ťažisku, ktoré by sa dalo popísať otázkou what machines signify, čo stroj označuje, s čím narába. A kvôli tomu Babbage a aj Ada Lovelace prišli s novými notáciami. Keby neboli položili túto otázku symbolizácie, tak ten presun medzi tými atraktormi, medzi technikou a technológiou a umením a vedou by nebol akoby vzájomne prenositeľný. Otázka je, či vôbec môžu existovať kódy, ktoré dovolujú takúto vzájomnú prenositeľnosť. A potom Alan Turing v 50. rokoch formuloval svoj test práve na prelomení námietky Ady Lovelace, ktorá v tom svojom čase povedala, citujem, analytický stroj nikdy neašpiruje na to, aby bol niečoho pôvodcom alebo tvorcom. Môže robiť to, čo vieme zadať, aby vykonával. Môže nasledovať analýzu, ale nedisponuje schopnosťou anticipovať žiadne analytické vzťahy ani pravdy. Prelomením tejto jej námietky sa vlastne otvorila cesta k súčasnej artificial intelligence. Ale rada by som tento exkurs uzavrela otázkami, ktoré si Ada kládla na konci svojho relatívne krátkeho života. Zaoberala sa napríklad tým, čo je imaginácia. Imaginácia je podľa nej objavujúca vlastnosť. A Ada hovorila,
citujem, matematická veda ukazuje what is, čo je. Je to jazyk dosiaľ neuvidených vzťahov medzi vecami. Ale aby sme mohli používať a aplikovať tento jazyk, musíme byť schopní plne uznať alebo oceniť, cítiť, kopiť sa nevideného a neuvedomeného. Aj imaginácia ukazuje to, čo je. Ale také je, ktoré je za hranicami zmyslov. Z tohto dôvodu ju kultivujú skutočne vedecké subjekty a objekty, ktoré si želajú vstúpiť do sveta okolo nás. Koniec citátu. Aj preto bola Ada presvedčená, že píše matematickú poéziu, špeciálnu, a teraz ju citujem, o mnoho filozofickejšiu a vyššiu, než aká bola dovtedy tvorená, ktorá smeruje za matematický a astronomický pohľad na svet. Matke napísala, neutajíš vo mne filozofickú poéziu, obrať poradie, priznáš mi poetickú filozofiu, poetickú vedu. Toto považujem za kardinálnu otázku, ktorú si kládla pred smrťou a ktorá by mohla byť aj otázkou do ďalšieho nášho výskumu, kde by sme mohli formulovať niekoľko hypotéz, čo by mohla byť táto poetická veda. Či je to estetizácia vedy, alebo či je to nejaké úsilie o rezonanciu medzi vedou a umením. Ďakujem veľmi pekne. Thank you.